Všetkým čaute a vy ste na mojom videu. A dneska chcem zahrať na Oli. On ešte není v hre, ale ja chcem už za neho zahrať. Ja nepoviem vám ako, keď na tomto videu dáte 10 lajkov, ja určite vám ukážem, ako zahrať na Oli a dostať všetky brawlery na všetky skiny, ktoré vôbec existujú. Takže aj je tu všetci ikony, to je všetko. A teraz chcem ako prvý, myslím, zahrať na Oli. Takže prosím, dajte like a odber a ja idem asi do Mystery Mode. Idem sa kúknúť a asi natáčam moje prvé video akože dlhé. Natáčam asi prvé, jak hrám Brawl Stars. Ale to není Brawl Stars, lebo teraz vám poviem, jak sa to deje. Lebo to je Nulz Brawl. Moji kamaráti to poznajú. To je privát server, na ktorom môžeš hrať proti naozajstným ľuďom a máš všetky rozblokované skiny, všetko a tu je Brawl Pass ešte skôr, čím vyjde v Brawl Stars. Aj takisto to je s brawlermi. Takže keď napríklad, ja neviem, Oli, napríklad, on vyjde v Brawl Stars, nepamätám kedy, ale vyjde napríklad v tomto mesiaci, to už ten Oli, on vyjde ešte skôr v Nulz Brawl, lebo ja neviem, jak to povedať, ale Nulz Brawl to je normálne Brawl Stars, kde máš všetko a rýchlejšie. Takže bum. Mne sa veľmi páči Oli. On je strašne dobrý. Bum, pozor. Takže dobre, dám ultimátku. Lebo nechcem veľmi Počkej, tu je Crow. Vtáčik, vrán. Smrad. Ne! Fuch. Jaj, tak oni má 48%, tak to pohoda. Tak Rikošeta. Ja som zabil Rikošeta, on zabil mňa. No, volá sa Riko, ale ja ho volám Rikošet. Bro, ja som zabil ho z prvej. Dobre. Takže ideme. Tam sú dvaja a myslím traje, teraz sa tu zaspevnuje. Ja nepamätám ani, kto to je. To je taká stará baba. On je najlepší, teraz všetko to vyhráme. Ja mám najviac HPčko, on má ešte hyper charge. Toto beriem a teraz boom. Oni majú 20%. A ešte Spike, on teraz môže tu urobiť všetko dobré. Jo! Nehovor. Spike ešte žije, to je hlavné. Yes! Asi dal ultimátku, ne. On zabil Spajka, ne. Dobre, dám ho, tak to dám, sem to dám. A musím to vyhrať. Prosím! Kamo, 5%. 4, 3, 2, 1, 0. Jo, my sme vyhrali, že? Počkej, yes! My sme vyhrali. Takže takýto bol video, ako som hral za Oli. Takže prosím, dajte like a odber všetkým. Čus! Alebo ahojte.